Čaute všetci, vítajte v novom videu. V tomto videu si povieme niečo o testosteróne. Testosterón je mužský hormón produkovaný v semeníkoch. Testosterón je zodpovedný za silné mužské vlastnosti, ako je sila, odvaha, vízia do budúcnosti, hrubý mužský hlas, taktiež zarastanie na tvári, zarastanie na vlasoch, na hrudníku, podpazušiach. Testosterón taktiež podporuje tvorbu červených krviniek, spevňuje tvoje kosti a taktiež zlepšuje aj tvoju náladu. Nedostatok testosterónu, taktiež nazývané low T, má veľa nežiaducich príznakov na tvoje telo. A tieto nežiaduce príznaky sú znížená sexuálna túžba, erektívna dysfunkcia, návaly tepla, depresie, úzkosti, zlé nálady, znížené množstvo spermií, častý smútok. Predtým, ako som išiel natáčať toto video, som si na internete pozrel nejaké štúdie ohľadom testosterónu a akým spôsobom si môžeš zvýšiť svoj testosterón. Prvý tip, ktorý ti môžem dať, je silové cvičenie. Zaraď do svojho tréningu drepy, bench press, mŕtve ťahy a cvičenie s vlastnou váhou. Druhý tip, ako zvýšiť svoj testosterón, je vytrvalostné cvičenie. Môžeš do svojho bežného fungovania zaradiť rýchly beh, bicyklovanie, aerobík, nejaký HIIT tréning, aby si proste zvýšil svoju tepovú frekvenciu a tým, že ty budeš robiť toto vytrvalostné cvičenie, tak zvýšiš svoj testosterón. Ja som začal do svojho fungovania zaraďovať ranný beh, takže ja sa vlastne oblečiem, obujem, idem von a proste utekám, čo mi nohy stačia, potom si zastanem, oddychnem si a zase bežím a potom zase si zastanem a zase oddychnem. Toto opakujem nejakých 20-30 minút a potom sa vrátim domov. Predtým, ako budeme pokračovať v pozeraní videa, nezabudni na toto video like a subscribe na tento kanál, ak sa ti páči tento typ tvorby. Teraz ti poviem 10 potravín, ktoré môžu zlepšiť tvoj testosterón. Prvé dve super potraviny sú cibula a cesnak. Vďaka tomu, že cibula a cesnak obsahujú flavonoidy, ktoré bojujú proti zápalom a taktiež sú bohaté na antioxidanty. Taktiež cesnak môže podporiť tvorbu tvojich spermií, tak určite by som neváhal a zaradil by som cesnak a cibulu do tvojho jedálnička. Tretia super potravina sú mäkýše a morské plody. Keďže mäkýše a morské plody obsahujú zinok a najviac zinku na porciu obsahujú ústrice, po nich je hneď krab a homár. Takže odporúčam ti zaradiť do tvojho jedálnička aspoň raz za týždeň nejaké morské plody. Štvrtá potravina je mastná ryba. Mastné ryby ako sú losos, makrela, tuniak majú vysoký obsah bielkovín a zinku a vitamínu D3 a omega-3 mastných kyselín, ktoré podporujú tvorbu testosterónu, tak ti aspoň raz za týždeň odporúčam zaradiť do tvojho jedálnička aspoň jednu rybu a môžeš si suplementovať vitamín D a taktiež omega-3 mastné kyseliny. Piata super potravina je listová zelenina. Odporúčam do tvojho jedálnička zaradiť nejakú listovú zeleninu, ako je špenát, keľ, fazula, nejaký šalát. Vďaka tomu, že táto zelenina obsahuje horčík, tak to môže pozitívne ovplyvniť zväčšovanie tvojho testosterónu. Šiesta super potravina je kakao a všetky výrobky z kakaa. Vďaka tomu, že kakao obsahuje horčík, flavoidy a antioxidanty, tak pozitívne ovplyvňujú výšku tvojho testosterónu. 7. a 8. potravina je avokádo a bobule. Tieto dve potraviny tiež obsahujú horčík. Ďalšia potravina sú vaječné žltky. Nikdy nevyhadzuj vaječné žltky, keď si robíš vajíčka. Vaječné žltky obsahujú veľa vitamínu D, zdravých tukov a bielkovín. O tejto super potravine si už určite počul. Je to červené mäso. Červené mäso obsahuje extrémne veľa zinku. Veľa ľudí hovorí, že je červené mäso nebezpečné, že spôsobuje také a také veci. Ja jem červené mäso na dennodennej báze a som úplne v pohode a som stále zdravý. Teraz ti poviem zo pár potravín, ktoré znižujú tvoj testosterón. Mal by si sa im čo najrýchlejšie vyhnúť, ak chceš mať normálnu hladinu testosterónu. Sú to sojové výrobky, ako je tofu a edam, mliečne výrobky, ktoré môžu obsahovať syntetické alebo prírodné hormóny, potraviny s vysokým obsahom transmastných kyselín, alkohol, najmä ak sa používa pravidelne a počas dlhého časového obdobia, lanové semiačka, koreň sladkodrievka, mätový čaj, aj keď hoci veľká časť výskumu sa obmedzuje na zvieracie modely. Teraz ti poviem zo pár spôsobov, ako môžeš zvýšiť svoj testosterón prirodzene. Prestaň fajčiť a vyhýbaj sa tabaku.
Snaž sa chodiť spávať na 7 až 8 hodín. Zarad do svojho života nejaký silový tréning. Zarad do svojho života nejaký ranný intenzívny beh alebo heat cardio. Uprav svoju stravu a pridaj do neho nejaké masné ryby, nejaké masné mäso, pridaj nejakú suplementáciu omega-3 masných kyselín a vitamínu D3. Choď na denné svetlo, zbav sa telesného tuku, ktorý nepotrebuješ. Nebuď tak veľa v strese, ale snaž sa byť čo najviac v kľude. Ešte ti dám tip na pár suplementov, ktoré zlepšujú testosterón. A tie sú ashwagandha, Tribulus terrestris, maca a Tongkat Ali. Ten idem teraz vyskúšať, takže som zvedavý, čo to vlastne spraví. Takže priatelia, toto je z tohto videa všetko. Ak sa ti toto video páčilo, nechaj mi like. A ak ma chceš vidieť znova, nechaj mi subscribe. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.